A víťazte u druhej časti, je to zatiaľ 1-0 klasika. A už je iba jeden hráč u ich týmu, obranca, nejaký shit. A uvidíme, ako pôjde táto druhá časť, dúfam, že bude taká dobrá, no. Kedy vlastne odišiel ten krediťač? Ja nevím. Není tam ako tá jednotka level. No, už hráme. Počkaj, ten akože jednotka level má zastaviť? To laguje. Odkiaľ má jednotka level kúpačky za 4000? Nevím, kúpil si. Krediťač zasratý. Čo sa tu? Čo keď začneš hrať, tak máš nejaké coiny, máš tu 10 000, nedostaneš, tak si kúpil kopačky. Ako 80 000, ale čeho? 10 000 tých oných dostaneš na začiatku. 10 000, no to výške mu hovor, ja už som 41 leveličko, koľko som už toho prešiel od začiatku. Akože mal som tie 4 účty, ale to nikomu nezaujíma, že áno. Brankár. Ježiš, čo tam robíš? Čo tam stojíš, jak cigán? Čo keď nám dajú gol, tak to... Ale dobré, nedal nejako. Ten maskot, jak sa tvári, jak debil. Len tvári, nič viac. Počkaj, toto bude heda. Bum! Presa dopredu. Ježiši, dajú. Pre tých, čo vedia anglicky. No comment. Nehaj mi ju! Zapomeň. Sračka, zmizný. To je debil! Ináč ho obranuje. Kde sú? Hej. Ty koľko za to vážne zabijem. Ja si vytrhnem tú klavestu z tej myšky. Vytrhni! Nahraj. Chyc to. Počuj, to sa normálne skoro nechycí. Kúkaj na to. Čo za múcikáš? Chyc. Hej, ale toto čo? To bol tečko. To bolo taká strela, že normálne brána vôbec sa to bolo. Ale vážne. Tak ja vím. Akože, šo nechápem, keď mu to nahralo, dobre. Čo tu tam drgáš od cieľa to povolaný, Si v pokutu, Čo tu tam nosíš, zmizný? Podľa na tú pokutu chce, daj mu ju. Jako ty dobrý šerif. To je debil. Taká otočka. Uhni do ríti, čo zavadzáš? No ty čo prvé, čo dom nadrgáš, čo máš na to povolený? Si jak ten žid, že na to má povolený? Akože to je debil, alebo áno? Podľa mňa je to možno. Chyť to! Jak sa hodzi len tak. Ty kokos, to bolo akože... Ale normálne, ako keby bol spomalené zabre. Nehaj! Nahraj. Počkaj. Mám ju! Kúkaj to. Strieľajú, Bum! Káka sa to bolo, akože taká stará. Poslednej chvíli mi prestalo fungovať. Aj, bum. Ja, tá mucha to ešte je, to si robí srandu. Však ja tu mám muchu. A ja tu mám už 3 hodiny. Však tam nešlo došlo, tak čo chce. A toľko dlho aj žijú tí muchy. Zmrdí. Než mi vôbec nedefujem, však je to jedno. To si tu nahrávate, Nahraj. to môžem... Nahraj už! Už! Vidíš, že Počkej. najväčšia sorora na svete. Keď tá oberka, to zabijem. To má... Ty si taký imbecil! Dobre, počkaj chvíľku, menšia pauza. To je debil. Dobre, tak nám vypadol, tak uvidíme, má menšiu pauzičku. Sa si na záchod, sa vyšťať. No, takže som tu po menšej pauze. Dobre, iba ne. Mal som aj sopné hrávané. Povedz, nič sa tu zatiaľ nestalo. Čo si bol A to pre si 2 spomenúť, sekundy? ktorá je naša brána. Á, toto je naša brána. Dobre. Dúfam, že mi nahrá napred. Akože ja som najväčší soler, a čo je potom toto? Áno, však si najväčší solar, však si debil. A nesledujem až tak, len furt. To není až tak často. Hej, ale počuj, dneska nemáš žltú kartu, to si robí srandu. Čo, ja nemáš tu? To jak sa mohlo stať? To musíme napraviť. Presne. Hej, ideš mi nefaulovať, čo?
To kopne dozadu. A ja mám, bum. To je debil. To je noob. Asi tak. Doplňam si staminu a už. No ja si tak nahrám z takej tutovky, ty vole. No strč sa mi do riti. Dúfam, že mi dá nápare taký paser z celé nahrávky. Dobre. Už iba taká minútka aj ne, minútka už iba. Potom to samozrejme musím ukončiť už. Budem, čo už vám budem potom nahrávať. No, posledná šanca, poďme. To je debil. Aha, bum. Nenešla myška. Koľko, akože normálne by mu odlecela hlava, lenže ne. On... Akože čo nevím, keď mu to povedal, a vidíš, ho zabijem. To bolo na mňa. Dobre, tak toto bol koniec zápasu. Čo mi to... A ja sa s vami zatiaľ lúčim. A... Čaute.